Tento rok ma poverili úlohou nájsť nejakých moderátorov na špúk. Akože do píky sa mi nič nedarí. Neviem proste, čo mám robiť. Všetci proste na mňa kašľú. Ja sa asi nervovo zrútim. Nina, kde tu sme? Netuším. Rok 2024. 25? Čo? Kde to vlastne sme? Ešte máme oranžovú gymnáziu. Kde? A čo je vlastne za rok? 2025. Mne sa tu nepáči, ja chcem ísť domov. Ako sa dostaneme domov? Pani profesorka mi nás spravila príbeh o panovníkoch, ktorí sa dostali do budúcnosti. A jediná možnosť, ako sa dostať späť, bola modrovať špúk. Čo je to špuk? Študentsko-profesorské oceňovanie oranžového gymnázia. Čo? Však koncoročná udalosť našej školy. No, to je super, ale akože my o tejto škole nič nevieme. Ale počkajte, dám knihu tam. Pomôže spoznať bližšie našu školu. Dobrý deň. Ako vám môžem pomôcť? Choďte sa prezrieť.